Vitajte, milé váhy. Prajem všetko najlepšie, najmä tým, ktorí sa narodili ešte v septembri. Toto je horoskop na mesiac september 2016 pre vás, ale nie len pre tých, čo majú slnko v znamení váhy, ale aj pre tých, čo tam majú mesiac alebo ascendent. Mesiac september je veľmi dôležitý mesiac, prichádza s veľkým hlukom a zvonom, pretože ohlasuje veľké zmeny. Zmeny sú priam osudové a veľmi podstatné. Čo spôsobuje tieto zmeny? Týmto zmenám napomôže zatmenie slnka a zatmenie mesiaca na ose ryba a panny. V neposlednom rade to bude Merkur, ktorý je od 1. septembra do 22. septembra retrográdny. To znamená, že budeme mať väčšie množstvo času na to, aby sme si o týchto zmenách nielen porozmýšľali, uvažovali, ale aby sme dostali aj nový pohľad na tieto zmeny a uvideli tam aj nejaký výsledok. Ďalej, planéta Jupiter, zmiením sa ešte o tomto, pretože vstupuje do znamenia váhy a to je veľmi podstatné pre vás, milé váhy, tak sa pousmievajte a prichádza šťastie pre vás. Takže poďme si to zanalizovať, ako to vyzerá. Zatmenie slnka je v tvojom 12. dome, to je nebeská oblasť, ktorá je asociovaná s privátnou, s veľmi súkromnou sférou. Je to oblasť mystická, je to oblasť skrytá, tajomná, je to oblasť karmická, je to oblasť, kde už život začína, kde sa už my začíname pripravať na finálnu fázu. Takže je to posledná časť, 12. oblasť horoskopu a je to ťažká oblasť. Je to ale aj spiritualita, je to ponorenie sa do seba, je tam prípravná práca, napríklad, keď človek veľmi ťažko, alebo nemusí ťažko, môže pripravať nejaký projekt, tak vlastne pripravuje ho v tejto ako keby 12. oblasti, čiže je to dom, ktorý je taký tichý, uzavretý, predstavuje napríklad aj nemocnice, uzavreté priestory, väznice napríklad. Takže vidíš, že tu máš nové začiatky, čo to môže pre teba znamenať, tento nový začiatok v tejto oblasti. Môže to jednak znamenať nové spirituálne obzory u teba, začneš sa zamýšľať nad spiritualitou, ale môže byť, že máš aj nejaký zdravotný problém a potrebuješ ho prekonávať a potrebuješ pobývať určitý čas v nemocnici na to, aby si rozriešil tento zdravotný problém. Alebo ak pracuješ, ak si v plnej sile a v plnom zdraví, tak pripravuješ nejaký projekt za scénou, nikto ťa neruší a pripravuješ ho nerušene. Táto oblasť je aj oblasť vysokých výdavkov, takže ak niečo pripravuješ, tak ver, že máš aj vysoké výdavky. Takže tu je nový začiatok. Ďalej, 10. septembra, ako som spomínala, ide Jupiter, planéta šťastia, expanzie. Je to energia, ktorá nič od teba nepožaduje, nič nevyžaduje ako Saturn, ale len ti dáva plným priehrštím veľa možností. A tu na Jupiter ide do prvej oblasti. Ide vlastne k tebe priamo. Prvá oblasť je asociovaná s tebou, si to ty sám, je to tvoje fyzické telo a je to tvoj nový životný smer, tvoja nová životná filozofia, tvoj nový outlook a tu ti Jupiter pridá nesmierne veľa možností na to, ako ty môžeš rozvíjať seba. Môžeš cestovať, s Jupiterom sa cestuje, môžeš rozvíjať nejakú životnú filozofiu, môžeš jednoducho osloviť partnerov, pretože oproti je 7. dom, takže osloviť partnerov, či nemajú pre teba nejaký iný projekt. Čiže v rámci tejto jednoročnej fázy až do 10.10. ty máš čas na to, aby si reštruktúroval sám seba, svoj fyzický outlook, ale aj tvoj životný smer. Je to keby taký nový vzor a nová štruktúra na 10 až 12 rokov, lebo Jupiter tu bude zase až za 12 rokov, takže to je veľmi šťastná pozícia. Potom máme zatmenie mesiaca. Zatmenie mesiaca sa odohráva v tvojej 6. oblasti. Takže je to osa 6-12, to je vlastne oblasť, ktorá
od nás vyžaduje záväzky a povinnosti a niečo si plniť, nie je to zábavná osa, takže 6. oblasť je asociovaná so zdravím, s prácou, so servisom, s tvojim fyzickým telom, s tvojim denným režimom, s tvojimi záväzkami. Môžu tam byť aj takí, že skrytí nepriatelia, hej. Takže s týmto všetkým sa môžeš ty stretávať. No a keďže je to zatmenie mesiaca, tak tu niečo vypláva, niečo vyjde na povrch, nejaká situácia z tejto oblasti, o ktorých som sa zmienila. Môže to byť napríklad ten zdravotný problém, že konečne zistíš, čo ti je, alebo v práci konečne ukončíš nejaký projekt, na ktorom si dlho pracoval, keď zase bol Jupiter v 12. oblasti, to bol celý minulý rok. Alebo možno podstatným spôsobom sa nejak ovplyvní tvoj denný režim, ak by si náhodou musel čas stráviť napríklad v nemocnici, tak potom, ak sa vrátiš, budeš určitý čas pobývať napríklad doma a budeš tam pracovať a budeš si riešiť svoj zdravotný problém a fyzický problém. Takže priprav sa na to, že vlastne bude to tá práca, kde niečo ti skulminuje a možno budeš musieť stanoviť si ďalší stupeň, alebo to môže byť tento zdravotný problém. 22. septembra potom ide planéta Merkur do priamého smeru, 23. Takže ty už budeš mať výsledok vlastne z toho rozmýšľania, čo, ako sa ja ďalším smerom poberiem, keďže v prvej oblasti je Jupiter a príde tam Merkur, takže je to dosť veľa filozofických myšlienok o sebe samom, ako ďalej. V rámci septembra potom máme aj finálny aspekt Saturn kvadrát. Čo to všetko znamená? Tak si povedzme, čo je to saturálna a čo je to neptúnska energia. Saturálna energia je energia ťažká, vyžadujúca a požadujúca. Vyžaduje od nás smerovanie, koncentráciu na určitú prácu, na určitý cieľ. Štruktúruje, dáva základy štruktúry, stabilitu nám dáva, ale aj pritom nám dá riadne prekážky, takže sa zapotíme. Saturn je taký starý šedivý detko, ktorý na nás nakladie, pretože má veľa skúseností a chce, aby sme ich aj mali my. Takže sa so Saturnom troška potrápime. Neptúnska energia je úplne iná ako saturálna energia. Neptúnska energia to je vlastne vyššia oktáva Venuše, čiže je tam zahrnutá aj láska, aj sebaobetovanie. Je to empatia, je to spiritualita, sú to ďaleké cesty za oceán. Neptún je ako voda, premenlivá, hlboká, pokojná a tichá. Takže tieto dve energie nám pôsobia v septembri už tretíkrát, čiže Saturn kvadrát Neptún je aspekt, ktorý už finálnym spôsobom niečo v tvojom živote odzrkadľuje. Saturn je v tvojom 3. dome a Neptún je v tvojom 6. dome. Čo to teda pre teba znamená? Saturn v 3. dome, 3. oblasť je oblasť komunikácie, oblasť súrodencov, oblasť učenia sa, zručnosti, písania, čítania, networkingu. Proste je to taká administratívna, taká rýchla oblasť pohyblivá, kde každodenný život musíme zvládať. Takže tu Saturn, keďže hovorí s Neptúnom a Neptún je aj niečo nekalé a keďže je to kvadrátované, tak môže byť, že Saturn bude pôsobiť na Neptún do 6. domu a zase Neptún zo 6. do 3. domu. Tu Saturn dá na povrch možno napríklad zlé, nekalé alebo nedobré praktiky ohľadne práce, ohľadne zdravia, ohľadom nejakých záväzkov. Možno, že prídeš na to, že aha, toto mi v mojom tele spôsobovalo problém a teraz to viem a už to mám jasné, už to vyšlo na povrch. Ale aj nekorektné spôsoby tvojho stravovania, možno si to uvedomíš. Neptún zase na druhej strane rozrušuje, on ruší, hej, to je to, čo štruktúruje Saturn, tak Neptún ruší. Neptún zase bude rušiť nesprávne zmluvy a nekorektné komunikácie, nekorektné správania, nekorektné väzby. Možno sa ukáže, že tvoji príbuzní nekorektným spôsobom ovplyvňovali napríklad rodičov alebo nejaké zmluvy alebo nekorektne ovplyvňovali nejakú situáciu. Takže toto všetko môže prísť na povrch. Potom 23. septembra naša Venuša, láska a peniaze, naša príležitosť, naše šťastie ide do tvojho 2. domu a tu ti môže priniesť malé peniaze,
alebo aj si uvedomíš vlastnú hodnotu, lebo Venuša je aj o hodnotách a budeš rozmýšľať nad hodnotami. V každom prípade je to milá záležitosť. Ďalej sa zmiením o Marse. Mars je naša iniciatíva a aktivita a tá prechádza z tej oblasti každodennej, z tej oblasti tretej, to je oblasť komunikácie a zručností, do oblasti tvojho rodinného domova, tak je možné, že ak si budeš riešiť napríklad zdravotný problém alebo nejaký projekt, budeš na ňom pracovať, že budeš sa zdržiavať doma, pretože 28. ide táto aktivita smer do domácnosti a do rodiny, takže tam možno pobudneš dlhší čas a tam sa spojí s planétou Pluto a Pluto je moc. A keď sú tieto dve planéty spojené, tak ver, že máš veľmi veľkú silu, aj fyzickú silu na to, aby si v rámci domova niečo urobil, môžeš reštrukturovať domov, alebo tam môžeš aj pracovať, jednoducho budeš sa zaoberať tvojim domovom. Takže to bola skrátka, stručná predpoveď na mesiac september pre váhu. Takže váha, ak to zhrniem, tak máš čas na to, aby si sa ponoril do svojho vnútra, aby si sa spojil so svojou spiritualitou, aby si porozmýšľal sám o sebe, ako ďalej. Ďalej s Venušou budeš mať pekný čas a možno malý bonus a s Marsom budeš mať aktivitu v tvojom rodinnom domove. Tak vám pekne ďakujem za pozornosť, ďakujem vám za odbery a ďakujem za klikanie. Majte sa pekne, váhy.